Ahojte, dnes som si pre vás pripravil jeden skvelý produkt. Sú to suvidované kuracie pečenky a uvidíte, ako jednoduchý recept sa dá z nich pripraviť. Nebudete potrebovať nič, len jednu misku, jednu vidličku, pečienky, troška horčice, bagetku, sol, olej, korene. To je všetko. Takže poďme na to. Pečienky, zoberte si nejakú nádobu a rozmačkáte si ich jednoducho v miske. Takže takto krásne to iba rozmačkáte. Samozrejme v tých pečienkach je šťava, čiže môžete použiť šťavy koľko chcete, na to, aby ste to mali krémové ako chcete. Dobre, pridáme trošku horčice. Ja používam dižonskú, lebo má aj takú tú príjemnú chrenovú dochuť. Naozaj trocha. A keďže ja mám rád aj korenia také ostrejšie chute, tak ešte troška korenia. Paštetka je hotová. Ja budem k nej podávať takúto bagetu, ktorú si ešte upečieme na olivovom oleji, osolíme, okoreníme a potreme trošku cesnaku. Ale kľudne, ak sa vám ani s týmto nechce hrať, tak použijete nejaké takéto krekličky alebo nejaké takéto chlebíky, ktoré si len v podstate natrete a už dozdobíte a môžete krásne papať. Takže dáme si na panvicu olej. Ja použijem olivový olej, pretože ten mi príde ako naozaj chutný. Takže do rozhoriatého oleja olivového si dáme tieto, no sa tomu hovorí aj krostína. Dobre, chlebíky máme opečené, alebo toastíky, osolíme si. Troška korenia. Takže cesnačík, jemne, nemusí to byť naozaj veľa, len takéto príjemne prevoňané tým cesnakom. A takto krásne si natrieme, koľko kto ľúbi, ako chce. A pekne takto nahrubo. Nebojte sa toho, je to naozaj výborné. Dajte mi za pravdu. Ja by som si možno ešte troška pomohol tou vizuálnou chuťou. Zoberieme troška šalotky. A tuto za sebou mám ešte krásnu takúto kučeravú vňaťku. No, nech sa páči, máme hotovo. Dobrú chuť vám prajem. Napíšte nám, ako vám to chutilo. Som strašne zvedavý. Objavte ďalšie skvelé recepty z kuracieho mäsa na našom YouTube kanáli, prihláste sa na odber a varte o 106.